No. Tuto. Ale už čo? Baby, pozri sa aj ty sem týmto smerom. Tak. Si že spokojný, áno? Začína, no. Už je hlavný. O 2 mesáčky už udrží sám hlavičku. On ju drží. Pozri, On už drží, Ale normálne. ešte ho držíš pod Ale pazuchou. pekne ho otočil, sám si mu takto vystrel tú hlavičku. Ale už On je na brucho, keď ho dáme, tak ma normálne sa vyťahne. o 2 mesáčky už bude taký, jak Sixta. Ale už Minke dáš prsota, ti už tak drží, že by sa chytila a už by išla hore. Áno, išla Čak ona sa už pretáča. Ona sa už pretočí, no? Včera či predvčerom som ti povedala, jak normálne naprebrala v tom pulti, pretočil si nohu, už sa už išiel na bok. Mária, treba dávať pozor. A máme taký vysoký, takže tam sa nepretočí na tom pulte. Máme taký, že je tak, tak vieš, boky sú z boku. No ale Mirko aj nabok, ja by som, či čo je... Akože pri Z ňom druhej strany. sme, to keď ho prebalujeme v noci, Bála by večer som. kúchame. Ale